Milí naši budúci prváci, milí naši budúci rodičia, dnes je práve deň otvorených dverí v našej škole. V našej škole je pravda, že sa nikdy dvere nezatvárajú, pretože ste súčasťou ako rodičia, tak žiaci a s rodičmi spolupracujeme veľmi radi. Preto vás pozývame, aby ste si pozreli našu školu, našich 16 odborných učební, naše kmeňové triedy, zrekonštruovanú telocvičňu a priľahlé miestnosti, zrekonštruovaných 6 tried na druhej strane v druhej budove. Takže milý náš prvák, milá naša prváčka, veľmi sa na teba tešíme. Takéto krásne chodby, ktoré vidíte aj za mnou, vás čakajú na každom jednom poschodí. Máme tu oddychové zóny, máme tu milé pani učiteľky, pánov učiteľov, pani vychovávateľky, odborný tím, špecialistov, špeciálnych pedagógov, sociálnu pedagogičku a celý tento tím 80 ľudí je pripravený na to, aby ti tu vytvorilo príjemnú atmosféru, pokojnú atmosféru na vzdelávanie sa, takže príď k nám a 9 rokov tvojho života bude určite nezabudnutelných.